Tento budeme nahrávať a záznam z tohto webináru, nakoľko teda viacerí ma informovali, že sa nemôžu zúčastniť, bude zajtra zavesený na našej webovej stránke o kvalite.sk v časti novinky. Kolegyňa ešte teda prijíma ďalších účastníkov, ale keďže už je nás tu okolo 110, tak myslím si, že môžeme začať, aby bol čo najväčší priestor na vaše otázky. Takže ak dovolíte, ja začnem zdieľať obrazovku. A teda verím, že vy všetci vidíte a že ma počujete. Takže ako iste viete, dnešná téma tohto webináru sa bude týkať školských dotazníkov, ktorú realizujeme v rámci národného projektu, v rámci aktivity 2, zavedenie procesov trasovania absolventov stredných odborných škôl. Na úvod, aby som túto tému trochu zaramcovala, teda v rámci národného projektu máme také tri hlavné aktivity a teda druhá z nich sa týka druhého a tretieho piliera, teda druhý pilier je národný dotazník. Do tejto aktivity ste sa mali teda možnosť zapojiť v rámci predchádzajúcich mesiacov a teda tretí pilier, tzv. Školské dotazníky, spúšťame dnešným dňom a teda verím, že nakoľko viacerí z vás v dotazníku registračnom deklarovali, že teda dúfajú, že dnešný webinár im poskytne informácie, aby sa mohli rozhodnúť, či sa zapoja alebo nezapoja do tejto aktivity. Dnes teda máme prvý webinár, ktorý bude taký veľmi ako keby úvodný a bude sa týkať najmä organizačných vecí, ale teda dovolte mi predstaviť harmonogram do konca tohto kalendárneho roka. Teda taký, povedzme, že toto dnes je nejaký taký nultý, hej, webinár. A teda prvý webinár, už čo by sa mal týkať nejakých konkrétnych informácií, bude 26.11.2024. Teda ako môžete vidieť, to bude skôr taká teoretická časť, teda poskytneme vám základné informácie o platforme JotForm, kde sa teda realizoval národný dotazník a teda budete môcť na tejto platforme vytvárať aj svoje školské dotazníky. Naučíme vás, teda ukážeme vám základnú orientáciu na tejto platforme, ukážeme si jednoduchý dotazník, teda jeho prvky, nastavenia a podobne, podmienky, filtre, ako ho publikovať, zdieľať a teda zber dát a teda výstupy zberu. Ten druhý webinár bude 3.12.2024 a ten už bude praktický. Tu ale upozorňujem, že je nutné teda buď si pozrieť záznam z toho prvého teoretického webinára alebo teda sa ho zúčastniť, aby ste vedeli reagovať na túto druhú praktickú časť, kde už teda si budeme vytvárať jednoduchý dotazník, nastavíme si spoločne nejaké dve, tri základné filtračné podmienky a zase ho budeme publikovať. A ten tretí webinár do konca tohto kalendárneho roka bude 11. decembra a bude prebiehať formou otvorených konzultácií. Čiže ak máte nejaké otázky, ktoré by ste si chceli face to face odkomunikovať, tak tuto bude priestor na voľnú diskusiu, ale aj ak zároveň možno nemáte otázky, ale chceli by ste počuť otázky iných, tak pokojne teda tento dátum bude práve pre vás. A potom samozrejme ďalšia forma webinárov bude po novom roku, ale teda o tom vás budeme informovať naďalej. Táto prezentácia vám bude samozrejme zaslaná, takže je úplne v poriadku, ak ste si všetko nezapísali a budete mať tieto informácie neskôr. Čo sa týka takých základných výhod týchto školských dotazníkov alebo aký je ich význam, je, že teda na základe týchto dát viete posilniť kariérové poradenstvo, či už pre budúcich, súčasných alebo teda študentov alebo budúcich absolventov. Zároveň pomocou týchto školských dotazníkov viete podporiť, navrhnúť a aktualizovať učebné osnovy na zlepšenie získavania relevantných zručností a zamestnateľnosti. Zároveň viete zlepšiť zosúladenie zručností, hej, že tie, ktoré ste vy poskytovali na školách, či teda sú využívané aj na trhu práce. A zároveň tým, že tieto dotazníky sú personalizované, čiže vy si viete ako keby sledovať individuálne potreby, viete si tam dať oveľa detailnejšie otázky, aké
teda sa nenachádzali v národnom dotazníku a zároveň vedia byť úplne odlišné, nakoľko vy ako škola, stredná odborná škola, máte rôzne ciele a teda rôzne zameranie. Ja by som teraz dala slovo kolegyni Ľube Habedasovej, ktorá je tu teda za analytický úsek. Dobrý deň, prajem. My sme v minulosti už trošku načali tému, ako tvoriť, prípadne netvoriť dotazníky, aké sú hlavné pravidlá pre úplne základný dotazník pre trasovanie absolventov. Ako Táňa hovorí, toto sú dotazníky školské, ktoré sú silne individualizované v zmysle toho, že sa môžete pýtať skutočne to, čo vás zaujíma. Ale stále platia nejaké základné pravidlá. Poviem príklad. Napríklad nemá zmysel sa pýtať absolventov niečo, čo sa môžete spýtať svojich súčasných študentov. To, že trasujeme absolventov, má nejaké svoje výhody a tie výhody spočívajú v tom, že sa ich môžete spýtať na to, ako tie zručnosti, ktoré získali na škole, im pomohli v ďalšej kariérnej alebo vzdelávacej ceste, prípadne čo im chýba, čo by ešte potrebovali, akú majú teda tú spätnú väzbu pre vás, tak, aby bola užitočná pre vás. Čiže primárnym cieľom, my to vnímame tak, že by malo byť získanie spätnej väzby pre zlepšenie poskytovaného vzdelania, či už obsahu, či už formy alebo štruktúry, tak, aby prišlo k budovaniu relevantných zručností, aby ste dostávali relatívne rýchlu spätnú väzbu, či už z vysokých škôl alebo z toho trhu práce. V tejto fáze, ak ste sa zúčastnili národného dotazníka, zrejme ste si ho preklikali, zrejme ste ho videli. Ak nie, je zverejnený od včerajška na web stránke, ktorú Táňa spomínala o kvalite SK v novinkách. Prosím, môžete si ho kľudne prebehnúť. My sme ho zverejnili nielen preto, že chceme byť transparentní, ale preto, aby vám slúžil možno ako taký prvý vhľad, čo sa možno pýtať, akou formou sa to pýtať, ako sme konštruovali tie otázky a ako proste tie otázky plynú v zmysle nejakej náväznosti, nejakej logickej náväznosti. Môže vám to slúžiť ako podklad, samozrejme, ale my očakávame, že vaše školské dotazníky sa budú líšiť a líšiť sa nemusia nevyhnutne v tých otázkach, ale v detaile. Čiže napríklad my sa nemôžeme pýtať na špecifické zručnosti, ktoré učí škola, ale ktoré učí, povedzme... Prepačte, máme tu echo. Nemôžeme sa my pýtať v národnom dotazníku na predmety, ktoré sa vyučujú v predmete elektrotechnika na Zochovej, alebo sa nemôžeme pýtať, čo sa učí v odbore kuchár, aké konkrétne zručnosti, pretože by ten národný dotazník by nebol realizovateľný. Čiže my sa pýtame veľmi náhrubo. Vy sa vo svojich školských dotazníkoch môžete pýtať veľmi konkrétne. Za chvíľočku vám ukážem jeden príklad školského dotazníka, ktorý s nami zdieľala obchodná akadémia v Žiline, kde si to pekne rozbili na predmety. Čiže vy sa môžete pýtať, bol tento predmet užitočný, v čom bol, v čom nebol, čo treba doplniť, aké zručnosti a podobne. Ja som si urobila len taký základný prehľad, ako by malo to zameranie, tá individualizácia školských dotazníkov prebiehať. Čiže napríklad, máte nejakú študentskú populáciu absolventov, školy sú rôzne podľa stupňa vzdelania, maturitné odbory, nematuritné odbory, môže byť ďalej podľa študijného alebo učebného odboru, sú technické, netechnické odbory, umelecké odbory a tak ďalej. Môže byť potom, ak máte dominantnú skupinu absolventov, ktorí pokračujú vo vysokoškolskom štúdiu, môžete sa orientovať na, môžete orientovať svoj dotazník na ich skúsenosti, že očakávate nejakú spätnú väzbu ohľadom pripravenosti na vysokú školu. Ak máte dominantnú skupinu ľudí, ktorí sú na pracovnom trhu, prípadne ak viete, že idú do zahraničia, všetky tieto otázky môžete pekne formulovať tak, aby ste sa čo najviac približili k vašej dominantnej skupine. Prípadne, ak vás zaujímajú vaše nedominantné skupiny, samozrejme, že sa môžete pýtať aj otázky relevantné pre nich.
Tí, ktorí majú duálne vzdelávanie, to je krásna téma, kde treba sa pýtať viacej, aká je skúsenosť, či sa zamestnávajú u týchto zamestnávateľov, aké sú tie skúsenosti, prečo odstupujú od zmluv a podobne. Tieto otázky sme mali do nejakej miery aj v národnom dotazníku. Môžete sa tam inšpirovať. Viem si predstaviť, že sa budete pýtať o mnoho viac a konkrétne. Ďalší príklad takej dimenzie, že podľa čoho sa môžu tieto školské dotazníky líšiť, sú potom podľa tých školských vzdelávacích programov, prípadne aj štátnych vzdelávacích programov. Môžete sa pýtať na spokojnosť s úrovňou získaných vedomostí a zručností na úrovni odborov. Čiže ako som spomínala, ak škola poskytuje viacero odborov, dotazník štruktúru môžete štrukturovať tak, aby ste sa pýtali špecifické otázky na úrovni odborov. Aj s tým, že už sa môžete pýtať aj na jednotlivé predmety. Ak napríklad potrebujete vedieť, či je nejaký predmet relevantný pre ponúkané odbory naprieč všetkými odborný, prípadne je dôležitejšie pre nejaký konkrétny odbor, to všetko môžete zistiť v týchto dotazníkoch, alebo teda je tam ten priestor na nejakú sondu pre odpoveď na tieto otázky. Ak máte praktické vyučovanie, môžete sa pýtať na jednotlivé aspekty tohto praktického vyučovania, či to už je dielňa, či je to podnik, či je to duálko. Ako som spomínala, môžete mať okruh otázok na prípravu na vysoké školy. Môžete sa potom pýtať aj na prenositeľné tvrdé zručnosti, akými sú digitálne, jazykové, komunikačné zručnosti. Môžete sa pýtať na mäkké zručnosti, či ste ich dostatočne naučili, povedzme, nejakej motivácii, teraz si rýchlo nespomeniem nejakú mäkkú zručnosť, ale komunikácie, tímovej práci a prezentačným schopnostiam, to všetko sa môžete pýtať, že či sú dostatočne pripravení podľa ich názoru. Stále platí, že sa pýtate na ich názor, čiže aj tá interpretácia tých dát, ktoré získate, tých informácií, je odrazom, alebo treba interpretovať cez tú subjektívnu optiku tých absolventov. Možné tematické okruhy. Na spodku tohto slajdu vidíte, je to taká štandardná publikácia, ktorú aj vieme, že niektorí z vás už používajú pri tvorbe svojich školských dotazníkov. Je to bohužiaľ v angličtine, ale ak viete, alebo teda sa chcete oboznámiť, ako pracuje Artificial Intelligence, umelá inteligencia, to je to veľmi jednoduché hodiť do tej aplikácie a vám to preloží. Sú tam dotazníky modulového charakteru, čiže môžete si vybrať moduly, ktoré by boli pre vás relevantné a podľa toho si tie otázky nastaviť. Je to celá taká, by som povedala, že kuchárska kniha s rôznymi typmi a nápadmi, ako pristupovať k trasovaniu absolventov. Ja som si tu dala také možné tematické okruhy, možno nejakú takú chuťovku. Môžete sa pýtať, ako si ďalej vyberajú vzdelávacie alebo kariérne cesty, prečo, kam idú, čo tam robia. Môžete sa pýtať tých, čo sú zamestnaní, akou formou pracujú, na dohodu, podnikajú, SZČO a tak ďalej. Mimo odbor, ak sú mimo odbor, prečo sú mimo odbor, či sa im nepodarilo nájsť prácu, alebo tá práca nie je pre nich atraktívna. Potom sa môžete pýtať aj nesúlad zručnosti podľa odboru. Čiže našiel si prácu v odbore, má dostatočné zručnosti podľa toho odboru, očakáva sa od neho viacej, menej, je dobre pripravený. S tým súvisí aj ten ďalší bod, či využíva získané zručnosti, napríklad, ak je to bilinguálna škola, používa ten jazyk v ďalšom živote, či už v vzdelávaní alebo práci. Či požiadavky zamestnávateľov sú nad rámec, alebo možno, že aj menej, ako ich pripravila škola. Čo im chýba, čo je navyše, čo by odporúčali zlepšiť. Môžete sa pýtať na pracovnú mobilitu. My sme mali v minulosti dotaz na pracovnú mobilitu. Ak vás zaujíma niečo také, môžete si pripraviť samostatný modul na pracovnú mobilitu, dôvody, či už zahraničie, či už iný región. Môžete sa pýtať, ak vás zaujíma, alebo teda venujete dosť pozornosti na vašej škole, kariérové poradenstvo, ak pomáhate svojim študentom v posledných ročníkoch pri hľadaní práce, máte nastavenú spoluprácu s nejakými regionálnymi zamestnávateľmi, prípadne s partnerskými školami v zahraničí a tak ďalej. Môžete sa pýtať, ako toto funguje, či tam sú nejaké bariéry, aké sú ich skúsenosti a názory.
Môže byť takisto samostatná téma, čo môže byť veľmi zaujímavé, ako prebieha ďalšie vzdelávanie na pracovisku. Teda ak existuje nejaký odbor, kde sa vyžaduje získanie praxe potom v ďalšom pôsobení, možno by bolo zaujímavé vedieť, ako to prebieha, aby ste to vy potom vedeli reflektovať pri výučbe, či už teórii alebo praktickom vyučovaní na škole. Tých možností je extrémne veľa, naozaj extrémne veľa. Problém nebude vytvoriť dlhý dotazník. Bude problém vytvoriť krátky dotazník. To vás ubezpečujem všetkých. Otázok je strašne veľa. Čomu sa budeme my venovať na webinári je to, že si treba naozaj vybrať tú tému alebo nejaké dve, tri témy, ktorým sa chcete vyslovene veľmi venovať minimálne v tom pilotnom prvom kole a ako to rozpracovať do toho, aby to bol dotazník zrozumiteľný pre tých respondentov a interpretovateľný potom pre vás, keď tie dáta získate. Najväčšou takou výzvou pri takýchto dotazníkoch býva návratnosť. Čiže rozpošlete dotazníky svojim kontaktom, svojim študentom, ktorých máte vo svojich databázach. Vymyslím si, pošlete to 100 absolventom minulého roka, vráti sa vám 30 dotazníkov. Je to veľa, je to málo. Ťažko povedať, treba vedieť, ako sú vyplnené a tak ďalej, ale čo platí je, že po väčšine tá návratnosť dotazníkov je najdôležitejší faktor pri interpretácii dát a chceme ju mať čo najvyššiu. Medzinárodne sa odporúča minimálne 50% na návratnosť, ale v tých pilotných kolách by som tomu nedávala až takú veľkú dôležitosť. Dôležité je pracovať s tým konceptom nastavovania čo najmenších bariér pre tých respondentov, aby vedeli ten dotazník úplne pohodlne, zrozumiteľne a komfortne vyplniť. Čiže my vás budeme navigovať, odporúčať vám, aby ste robili anonymný dotazník cez otvorenú aplikáciu. K tomu vám povie za chvíľočku kolegyňa. Musí byť jednoduchý, zrozumiteľný, najlepšie do tých 10 minút, podobne ako bol národný dotazník. Radšej vyhodiť otázky, ako ho zbytočne predlžovať nezrozumiteľnými alebo nepochopiteľnými konceptami. Vyhýbať sa otázkam, ktoré umožňujú identifikáciu. To zvyšuje návratnosť v zmysle, že ľudia budú úprimnejší, nebudú sa báť tie odpovede zaslať naspäť, ten vyplnený dotazník zaslať naspäť. Vyhýbať sa citlivým otázkam. To samozrejme platí, teda taký typický príklad, spomínali sme v minulosti, nepýtajte sa, kde pracujú, alebo adresu zamestnávateľa, alebo kontaktné číslo zamestnávateľa. To nie je absolútne odporúčané ani vhodné. Nepýtajte sa, koľko zarábajú. To nie sú veci, ktoré sú hodné pre tento typ dotazníkov. Na to máme teda ten prvý pilier, sme si spomínali, že administratívne dáta sú spracované na úrovni škôl. Vy viete priemernú mzdu svojich zamestnancov, viete dokonca aj mediálnu mzdu svojich zamestnancov, opravím sa, svojich absolventov. Čiže tieto dáta sú verejne dostupné. Nepotrebujete sa aj to znova spýtať. To vám absolútne zabije návratnosť. Nedostanete reprezentatívnu, ale ani použiteľnú nejakú vzorku dotazníkov. No a teda samozrejme, že stále platí, že budovanie dôvery na škole, tá vzájomná komunikácia, dôvera a prejav toho, že vás to úprimne zaujíma, že máte úprimne záujem tú spätnú väzbu získať a s ňou ďalej pracovať, je asi najsilnejší nástroj, ako zvýšiť návratnosť dotazníkov. A aj nie v tom úplne prvom pilotnom kole, tak v budúcnosti určite. Teraz poprosím našu kolegyňu Bašku. Dobrý deň, počujeme sa? Áno, ja zastavím zdieľanie. Môžeš nechať. Aha, pardon, dobre. Nech sa páči. Tak dobrý deň, moje meno je Barbora Halasová a teda v projekte pôsobím ako expert hlavne pre druhý a tretí pilier, čiže pre národný dotazník a tieto školské dotazníky. A vlastne my sa spolu stretneme aj na spomenutých ďalších troch webinároch. Čiže budeme sa stretávať aj pri teórii, aj pri praxi, aj pri tých otvorených konzultáciách. Ešte vám skrátke poviem, mojou hlavnou úlohou v projekte bolo hlavne tá prípravná fáza dotazníkov, technické zabezpečenie, teda práca s aplikáciou Jotform a sledovanie zberu dát a už potom ďalej to riešili zase kolegyne. Prečo sme si vybrali platformu Jotform? Tých dôvodov je niekoľko. Ide hlavne o to, že táto aplikácia oproti
poviem napríklad Google Form alebo klasickému formu, ktorý poskytuje Office, alebo teda balíček Office, poskytuje veľmi dobré možnosti filtrovania a teda podmienenej logiky, čo pre nás bolo kľúčové, pretože tým sme sa vyhli ako keby zahlteniu respondentov. To znamená, že keď nám na nejakú otázku odpovedali, ukázali sa mu len otázky, ktoré naväzovali na danú otázku. Áno, čiže keď sa ma nejaká otázka absolútne netýkala, celý blok otázok bol vynechaný. Toto bol pre nás taký kľúčový dôvod, ako si udržať toho respondenta, ako skrátiť v podstate dĺžku dotazníka a bolo to, myslím si, že ten zber nám dokázal, že sa nám to aj osvedčilo. Samozrejme, každá aplikácia má svoje výhody, nevýhody. Ja si myslím, že jedno z tých najväčších výhod toho JotFormu je neskutočné množstvo prvkov, šablón, ktoré poskytuje. My sme využívali teda veľkú škálu tých prvkov, ako ste mohli vidieť, keď ste si preklikávali aj vy v tej testovacej fáze dotazník, tak tam boli rôzne typy tých prvkov, ktoré sa bežne v Google formoch alebo teda v tých, ktoré poskytuje balík Office, nenachádzajú. Práca s JotFormom je pomerne intuitívna, jednoduchá a budeme sa teda v ďalších webinároch snažiť naučiť vás pracovať s touto aplikáciou. Samozrejme, nebudeme vás nútiť používať takúto aplikáciu. Môžete používať aj tie jednoduché, ktoré som spomenula, ale záleží od toho, ako zložité dotazníky si nastavíte, vymyslíte a s akými budete teda pracovať. Čo je nevýhodou JotFormu, by som spomenula, že v tej neplatenej verzii má nejaké obmedzenia, a to je počet otázok, počet rôznych formulárov, počet respondentov a tak ďalej. Ale aj my sme vlastne využili tú možnosť, že predplatili sme vyššiu formu na obdobie zberu a potom sme zase ako keby znížili tú verziu a stále s dátami, ktoré sme vyzbierali, môžeme pracovať naďalej. Čiže ja sa budem snažiť v tých ďalších troch webinároch, najprv v tej teórii vám ukázať hlavne registráciu, orientáciu na stránke, ako to tam vlastne vyzerá, kde čo nájdeme. V tej praktickej vám poskytnem potom vlastne vzor Wordovský, s ktorými my sme pracovali a vy si sami skúsite nahodiť do aplikácie ktorejkoľvek, či už ten JotForm alebo Google Form, svoj dotazník. A v tom treťom webináre už budem iba k dispozícii ja spolu s kolegyňami pre tie konzultácie a odpoviem na čokoľvek vlastne budete chcieť. Neviem, myslím si, že môžem prenechať ešte slovo kolegyňam. Áno, ďakujem veľmi pekne, Vaška. Ja len krátka poznámka k tomu spoplatneniu toho JotFormu. Museli by ste mať veľký počet respondentov a veľký počet dotazníkov, aby ste sa dostali do tej prvej verzie platenej. Takže myslím si, to všetko vám vysvetlíme samozrejme neskôr, ale myslím si, že úplne kľudne sa bežná škola zmestí do tej základnej verzie. Samozrejme, že vám potom vysvetlíme, čo tým myslíme. Ešte predtým, ako odovzdám slovo Táni, ja by som... sekundu. Ďalší slajd? Čo nie je ďalší slajd? Aha. Dobre, ja by som len chcela spomenúť jednu veľmi dôležitú vec. Doteraz sme sa veľmi tešili spolupráci s vami, komunikácii, veľmi veľa škôl prejavilo záujem. Mali sme extrémne dobrú z našeho pohľadu návratnosť dotazníkov v zmysle počtu zozbieraných dotazníkov. Takže sme s doterajším priebehom národného projektu sme veľmi spokojní a naozaj srdečne ďakujeme všetkým, ktorí nám pri tom pomáhajú. Od dnešného dňa prechádzame do fázy, keď my budeme potrebovať o mnoho väčšiu aktívnu súčinnosť z vašej strany. Táňa k tomu povie viacej, ale chceme vás veľmi pekne poprosiť.
Už dochádzame do bodu, keď treba z vašej strany si skutočne povedať, kto sa tomu bude na škole venovať, kto bude možno organizačne riešiť e-mailovú komunikáciu, kto bude reflektovať na obsah webinárov, kto bude čo zastrešovať, či to bude jeden človek alebo 5 ľudí, je to v podstate na vás. My len potrebujeme, alebo tá potrebujeme, my sme odporúčali, aby nedošlo k nejakým neprehľadnostiam na školách, aby ste mali všetky informácie up to date, ako sa hovorí, tak aby ste si prosím interne povedali, ako to budete inštitucionálne zvládať. Ja ešte na záver poviem, ako sme spomínali, máme dotazník, ktorý s nami zazdieľala obchodná akadémia. Ukážem vám, ako to vyzerá. Len taká trošku, ako by som povedala, sekundičku. Taká ako trošku chuťovka. Ďakujem pani Margitke Cimermanovej. Ona je, myslím, v pozícii kariérovej poradca alebo koordinátor. S ňou sme v podstate po spoločných konzultáciách, teda ja si neprivlastním žiadne autorstvo, ale ten dotazník je z môjho pohľadu veľmi kvalitný. Ja vám chcem len ukázať to, že na obchodnej akadémii v Žiline majú 3 odbory a pani Cimermanová vlastne rozdelila ten dotazník na 3 časti, pričom niektoré otázky boli rovnaké pre všetky 3 odbory a niektoré otázky teda boli špecifické pre tie odbory. A ako som vám spomínala, ja to teraz takto len tak rýchlejšie prejdem. Mne sa tu napríklad veľmi páči, ako sa konkrétne pýta na využiteľnosť alebo prínos jednotlivých predmetov. Možno by sa tu dalo zvážiť možno niečo konkrétnejšie, pretože či účtovníctvo je prínosné alebo nie, nie je, áno, nie je otázka, tam môže byť rôzna miera. Miera prínosnosti, ja by som tam možno odporúčala urobiť nejakú škálu, hej. Toto sú všetko veci, ktoré potom budeme preberať na tých webinároch. Ak budete mať pripravené vaše nejaké základné drafty tých dotazníkov a chcete ich s nami zdieľať, tak sa môžeme potom pobaviť, ako sa dajú otázky vylepšiť, ako sa ich možno spýtať ináč. My sme s Baškou národný dotazník robili naozaj relatívne dosť dlho, kým sme boli úplne spokojné s tým, že hovoríme tým istým jazykom, ako tí absolventi tých škôl, či používame tú istú terminológiu, či to je zrozumiteľné. Aj sme dostávali spätnú väzbu od vás, čiže ja by som to určite nepodceňovala. Naozaj, že čím skôr začnete tie diskusie o týchto dotazníkoch mať, tým lepšie. My sme pripravení okrem webinárov teda potom poskytovať aj nejaké offline konzultácie, ak bude treba, a prípadne môžeme potom si aj zdieľať dobrú prax. A pani Cimermanová súhlasila s tým, že tento dotazník môžeme zdieľať, čiže my ho, ja by som ho ešte možno trošku tam nahodila nejaké filtre, ešte si povieme interne, že či tam dáme nejaké filtre, aby ste videli, ako tie filtre fungujú, ale budeme ho určite zdieľať, aby ste videli aj tvoj príklad, ako môže vyzerať školský dotazník. Z mojej strany všetko, odozdávam slovo Táni. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Asi ste si možno viacerí už všimli, že v čete boli nejaké otázky, konkrétne teda, že či je problém, ak by niekto z vás využíval Google formuláre. Samozrejme, nie je to problém, ale tie najbližšie webináre, tam budeme pracovať práve s tou platformou ChatForm. Teda naučite sa, spoznáte jej výhody, nevýhody, ale samozrejme na vás, my nikomu nebudeme prikazovať, ktorú platformu by mal alebo nemal používať. Takže ďakujem za otázku a zároveň vyzývam na ďalšie, ak máte. A ja by som už možno len teda dokončila posledným slajdom, ale teda Luba to už načrtla túto tému. Zároveň ste sa teda pýtali, že či nájdete tento záznam alebo prezentáciu, takže tu som vám vlastne len dala screenshot nášho webu o kvalite.sk, kde v novinkách teda vždy ste našli teda už aj dva predchádzajúce webináre. Na tom najnovšom článku Národný dotazník teda
si ho môžete prelistovať, ako teda Luba už hovorila. A zajtra tam bude záznam z dnešného webinára a zároveň aj táto prezentácia. To, čo teda tiež spomínala, že budeme teda veľmi radi, ak už teraz budete premýšľať, teda ak ste rozhodnutí alebo naklonení, že máte záujem zapojiť sa do tejto aktivity, do školských dotazníkov, tak už by ste mohli premýšľať nad tímom ľudí vo vašej škole, ktorá by sa tejto téme ďalej venovala. Samozrejme, záleží od vašich inštitucionálnych kapacít, hej, že či to bude jednotlivec, dvaja, traja. Opäť toto nechávame na vás, ale je dôležité tým, že tie informácie sa ako keby budú nabalovať, tak je dôležité, aby tam bol jeden ten styčný bod, nejaká styčná osoba, ktorá vlastne bude komunikovať, bude mať všetky informácie, teda áno, ďakujem, bude mať prehľad. Zároveň teda v budúcnosti vás aj vyzývame a teda opäť aj ja chcem poďakovať Margitke Cimrmanovej, ktorá teda zazdielala jej doterajšie skúsenosti so školským dotazníkom, aj vás, lebo my by sme radi aj v rámci tohto národného projektu vás teda vyzdvihli, odpromovali vaše aktivity, lebo vieme teda, že robíte veľa vecí, veľa dobrých vecí a teda chceli by sme si možno aj v rámci nejakých, už nie len online stretnutí, ale offline stretnutí, prezentovať vašu dobrú prax. Takže naozaj nehanbite sa, my nejak nebudeme ďalším stranám posúvať tieto vaše materiály a samozrejme až iba s vašim dovolením ich budeme používať ako príklad dobrej praxe. Paška, Luba, ak som niečo zabudla, pokojne ma doplňte. Zároveň pripomíname, že máme teda vytvorenú doménu dotazniky@šio.sk, kde sa môžete pokojne pýtať, posielať vaše drafty, materiály alebo akékoľvek dotazy. A ja vám teda ďakujem za pozornosť a ešte tu teda samozrejme zostávame, ak by ste mali otázky. Dobrý deň. Dostali sme otázku. Neviem, či ma je počul, že mám vnutý tento mikrofón. Si vypnutá, Tania? Dostali sme otázku, že koľko ľudí by malo byť minimálne v takomto týme. Úplne minimum jeden človek, pochopiteľne, ak ten človek je komfortný s nahadzovaním dotazníka do nejakej aplikácie jeho voľby a zároveň je na kapacitu venovať sa tvorbe toho dotazníka. Je to sila jedného človeka, ale určite bude potrebovať konzultovať minimálne so svojimi kolegami. Bude musieť si dať testovať tie otázky, či tomu aj druhí rozumejú, prípadne so existujúcimi študentmi alebo s absolventami. Ideálne ja by som odporúčala, my sme viacerí, minimálne troch ľudí na takú, by som povedala, tímovú prácu, pričom jeden je taký nejaký styčnejší dôstojník. Myslím, že skúste, uvidíte, ako to pôjde. Pozrite sa, takáto aktivita môže prebehnúť v rôznej škále intenzity. Úplne minimálne, keď si to chcete vyskúšať. Viete to robiť relatívne jednoducho, krátky dotazník v nejakej aplikácii, ktorú poznáte a uvidíte, ako to pôjde. Zároveň my budeme zdieľať výsledky, ako to ide na iných školách, budete vidieť národný dotazník. A ak zistíte, že vaša minimálna snaha nie je to, čo to práve orechové, a budete chcieť trošku tej snahy posilniť, tak v ďalšom kole tam doplníte aj ľudí do tímu, prípadne doplníte otáznik. Čiže viete to škálovať. Áno, to som tým chcela povedať, že to nie je aktivita, že teraz to buď spravím, alebo to nespravím. Je to aktivita, ktorej môžete vy sa rozhodnúť, do akej miery chcete tomu venovať čas, ľudí a kapacitu. Ďalšia otázka sa týka, či je táto aktivita povinná. Povinná nie je. Národný projekt pracujeme na základe dobrovoľnosti. My sme robili priebežné prieskumy, kto by sa rád zapojil. Ľudia, ktorí vyjadrili, alebo školy, ktoré vyjadrili záujem, že chcú dostávať informácie. Ich vedieme samostatne ako inú kategóriu od škôl, ktoré prejavili záujem o účasť. Čiže môžete si aj vy vybrať, chcete byť informovaní, ale nebudete sa zúčastňovať, prípadne chcete sa zúčastňovať a teda zároveň ste aj informovaní. Takže v žiadnom prípade v tejto fáze nebudeme nikoho nútiť do tejto aktivity. Našou snahou je ukázať, ako to môže byť prospešné a školy motivovať do budúcnosti. Nemusíte sa zúčastniť tento rok, môžete sa zúčastniť budúci rok napríklad.
Nech sa páči, pani Zuzana. Dobrý deň, ja by som sa chcela opýtať, že v akom časovom horizonte sa potom budú tie dotazníky v podstate zbierať, či to bude ohraničený ten čas? Áno, ďakujem, to je výborná, výborná otázka. Ďakujem. Asi registrujete, že my sme pred 2 týždňami uzatvorili zber národného dotazníka. My tak priebežne si to tak predstavujeme, že niekedy by sme odporúčali marec, apríl, aby tie školské dotazníky prebehli. Poviem prečo. Poviem teda prečo, že prečo nie je ten dátum presný. Prvý dôvod je, že uvidíme, ako budeme pracovať na tých webinároch. My vlastne nemáme nejaký, v tejto fáze nejaký veľmi silný cit pre to, koľko budete potrebovať pomoci, ako vám to pôjde, koľko tam bude práce, čo sa týka tvorby dotazníkov, prípadne technickej pomoci. Môže to tak dopadnúť, že tie webináre budú v podstate len jeden, dva a všetci budú úplne OK s tým a budú to vedieť robiť. Môže to dopadnúť tak, že školy budú potrebovať veľa pomoci. Čiže my sme pripravení na rôzne scenáre. Čo sa týka toho, že kedy to má zbehnúť, našim odporúčaním by bolo niekedy na jar, nájdete si taký čas, ktorý vám nebude kolidovať s vecami ako maturity alebo príjmačky a podobne. Tieto školské dotazníky nemusia byť synchronizované na národnej úrovni. To je veľmi dôležité. Ak to nestihnete v marci, môžete si to kľudne urobiť aj v júni. Ten marec sa nám javil taký vhodný kvôli tomu, aby sme sa vedeli možno koordinovať v tom zmysle, že si povieme nejakú spoločnú prax, vzdielanú prax. My aj zvažujeme aj nejaké spoločné stretnutia so školami, kde by sme sa osobne stretli a prezentovali si tú dobrú prax. Niečo podobné sme skúšali v Žiline, bolo to veľmi užitočné pre nás mimoriadne a sme navnímali trošku, ako my môžeme do toho procesu vstúpiť a pomôcť. Školy si medzi sebou povedali kadečo. Takže stále platí, môžete ísť vo vlastnom režime, my vás budeme informovať, kedy takéto stretnutia budú prebiehať. A to je asi všetko na túto otázku. Ďakujem. Ďakujem a ešte len drobnosť. My sme minulý rok skúšali pilotne trasovať absolventov. Tá návratnosť z tých 120 ľudí bola asi okolo 50 a mohla by som tieto dotazníky teda na ten spomínaný mail zaslať, áno? Áno, ak chcete získať spätnú väzbu, určite. Áno, áno, určite pošlite. Ja budem zbierať dotazníky, budeme si ich pozerať a hľadať možno nejaké spoločné prvky, ale ja sa budem najmä sústrediť na to, aby sme vychytali nejaké také, by som povedala, základné koncepčné chyby, ktoré sa zvyknú robiť pri dotazníkoch. Tým sa samozrejme nesnažím povedať, že ste urobili chyby, len sa budeme snažiť vytvoriť nejaký taký manuál, že po anglicky sa to povie, že do's and don'ts, hej, že čomu sa vyhnúť a čo je dobrá prax. Takže ak vám toto neprekáža, tak my budeme veľmi radi. Dobre, a ja budem veľmi rada, predsa tretia strana má vždy zase iný pohľad. Takže áno, toto sedí aj štvrtá, aj piatá, áno. Áno, určite, určite. Ďakujem pekne. Máme tu otázku, že ak máme 9 odborov na škole, stačí si vybrať jeden konkrétny odbor, pre ktorý vytvoríme tento dotazník. Ja si myslím, že v pilotnej fáze je to OK. Ak je za touto otázkou dôvod to, že chcete si to vyskúšať, tak by som povedala, že určite je to lepšie, ako nerobiť nič, ale do budúcna, neviem, tam potom sa otvárajú aj také otázky, chcete rotovať každý rok iný odbor, alebo chcete potom robiť skupiny odborov, alebo teda, že prečo nie aj ostatné odbory, ale v tejto fáze je to OK. Ak budete rotovať, ak by ste išli tak, že každý rok zarotujete iný odbor, strácate potom takú časovú kontinuitu a nebudete vedieť, keď prídete do toho istého odboru, prejde 10 rokov, čiže vy tam potom strácate tú spätnú väzbu, čo sa udialo počas 10 rokov. Takže toto sú také tie, ja neviem, čo je lepšie pre vás, toto sú tie výhody a nevýhody jednotlivých scenárov. Čiže ak budete mať otázky takéhoto typu, my sa budeme snažiť to rozbiť na možné scenáre a vy si potom budete musieť povedať, že ktorý scenár je pre vás najviac akceptovateľný. Takto by som k tomu teraz v tejto fáze pristúpila. Môžete napísať adresu, o ktorej sa bavíme. Áno, Tania napísala, dotazníky Šijoveská je vytvorené práve za týmto účelom. Nech sa páči, ešte sa kľudne pýtajte, máme 20 minút.
Ďalšie termíny a stretnutia sú na prezentácii, ktorá bude zajtra vyvesená na web stránke. Ja skúsim z hlavy povedať, je to budúci útorok a útorok potom. No takto sme to dali, dali sme to útorky popoludne. Nie sú všetky. Táňa to hneď pozera, hneď povieme. Takže 26.11. to je budúci útorok, áno. A 3.12. 11.12. Myslím, že sú to útorky. Bude to zverejnené teda v tej prezentácii, prosím. Ešte raz poviem, ešte, aha, dobre, Táňa to napísala. 26, 3 a 11.